Čaute ľudia, ja vás tu dneska vítam pri novom videu a toto video je také špeciálne, lebo dneska hráme na televízore a nie na mobile. Som vedavý, že ako to komentujete toto video, lebo je to moje prvé video, čo natáčam na televízor. Akože ja tu mám telefón položený a natáčam. Tak ja vám poviem, že ja nemám vodičák. A ja chcem iba nazbierať. Ja fakt nemám vodičák. Ja chcem nazbierať nejaké peňažky, money, guling, aby som si mohol ísť kúpiť nový domček za $1000. Uhni. Sorry. Dobre, to nevadí, však. Bing. Piť. Dobre, uhni. Koľko, ďaká, dobrá partí. Dobre, daj. Dobre. Zvedavý, že ako mi to pôjdem. No. Bing, bang, bonga, bing, bang. Nie. Akože ja som sa ešte ani raz nepomýlil a to je prvýkrát, že som sa pomýlil. Lebo ja toto vždycky zvládnu na prvýkrát, ale ako nič, ale ja neviem rozprávať, že proste ja som ešte to nikdy nepokazil, že ani jedno políčko som nevynechal. A teraz sa mi normálne stalo, že som to vynechal. No nie, že vynechal, ale že som na ne zastúpil. Proste dneska nemám svoj deň, tak vám poviem. Som sa pozrel na kameru a no druhýkrát. Tak ale ja mám dneska taký zlý deň. No teraz ide. Nie. Ja to čo robím? No už koniec, ne? Nie. Taký rád. Prvýkrát, čo som to zakašľal, no? Ale ešte, že sa viem opraviť. Je koniec už, je. Dúfam, prosím, že už je. Ešte? Ja som už, že už je koniec. Nie je koniec. To by malo byť koniec, nie? Ešte? To čo je? No aha, tak to nejako dlho som robil. Impressive. Wow. Koľko? Iba? To je jak malo. Ja chcem víc. Dobrý deň. Prosím, predajte to peňažky. 616. Akože blížim sa ku koncíku, ale to chce ešte viac. Ja nepozeraj tak poďme s tými okuliarmikmi. Pozor! Joj! Počkajte. Dobre, som tu. Tak. Čo tam robíš? Čo robíš môjmu autičku milovanému? Ktorý je trošku rozdrtené, ale nevadí. A kde by som ešte mohol robiť robotu? Potrebujem nejaké rýchlejšie auto. Z tohto čumejďaka sa idem zbaviť. No ale ja neviem, kde by sme mohli zarábať money.
Džungusová máma je top. Jezdím ako Džungusová máma. Pozor. Ují. Odpadky, jak sa to dá, zase sa nedá. Dá sa to, ne? Dá? Dobre. Zaparkované. No. OK, môže byť. OK, a kde to je vlastne? Ja neviem, kde to je. Je to nejaká blbosť. Ja to nevidím. A my to máme vyznačené na mape. Jaj. A tak ale na mape som to aj nevidel. No nevadí. Bojím sa, že sa prevrátim na zem. Taký ťažký. Samozrejme, na telefóne to stiahnu nejde iba na počítači a na plejku. Nikde inde to nejde. Možno, že ešte aj na Nintendo, ale možno práve neviem. A to mám len na plejku. Tak, trošku lepšie prejdeme. Takou skratkou. Tak. A ideme, počkaj, smeti. Počkaj, kde sú? Ja nevidím. Tu sú nejaké smeci. A tu sú. Aha. Dobre. Odpadák. Ja sem. Týto. Polož to. Bím. Wow. Ja som nejaký riadny smeťar. Ako mi to inde. Sem. Je to tam? Je to tam, brosky. Dobre. Poď. Dobre, funguje. Dobre, ďalšie smeti. Teraz musíme cúvať. Pozor, aby sme nepokazili auto. A ďalšie smeti sú kde? Dobre, veď uhni. Ďalšie smeti sú tu. Ja to sa nejako otočím. A sme potom mohli pekne vyštartovať uhni. Dobre, tak to môže byť. Kde sú? Daj. Dobre. Fungo. Na prvý pokus som to dal. Koľko som sa tam nejako humpaja. Teraz ďalšie smeci. Tie sú kde? Tu sú ďalšie smeci. Dobre. Ako mi to ide táto práca. Ale... Dobre. Ty kok, všetko na prvý pokus. Je to ako ide. Teraz kam? A tu už by ešte jedný potom, aha. Dobre, kde to je? A tu je. Dobre. Nechcem lampu. A to sa nedá vyhodiť do koša. Dobre. Bum. A ešte kam? Kde sú už tu? Ty vole, ale ja nakojím bomby. No a keď to tam už dám, tak bude mať finish, nie? Dostaje money. Tam. Je to tam. Tlač to. $60. Ty kokos, docela dosť money som dostal.
Akože títo smecári ma práve bavili. Dobre, takže sme na konci videa. Pokračovanie zase na budúce. A čaute. Čiže sa trošku preletíme. Au. Dobre, čus, si pusti. Majte sa.